nevadí. Tak ja toto si dám teraz dole. Počkáme na Jožka. Čiže si čestný pustosač. Nečestný som pustosač. Teraz počkaj. Ja som ti to všetko aj dal vyžehliť, aj pripraviť, len neviem, ma včera predbehol, ja som to už zaváhal, takže... Že to bolo tričko pre toho iného človeka. Takže nech sa páči, pozri, či tam je nejaké L-ko, XL-ko. Ty máš XL-ko, toto beriem. Toto si dávam. Ja by som ťa ešte takto trošku nejak aj... Také drobnosti, vlastne, aby si vedel, kde ja sme. Ja milujem bižutériu. Áno. Milujem bižutériu. Počkaj, ale... Počúvaj, ale vieš čo? Bižutéria. Vieš čo je najlepšie na tom celom? Na tom celom je najlepšie to, že akože nič zlom, ale nevedel by som nebyť Jožka, že pusté sady. Áno, jasné. A toto je vieš, frajer. A toto je taká veľmi pekná drobnosť. Toto je výborné. Perečko, teda aby si sa vedel podpisovať. Aj pustých sadov, keď dovedeš. Fanúšikov. Táto pinka je veľmi taká vzácna vec a je to veľmi nová vec u nás v obci. To máme nejaké možno, že pol roka asi. Takže ja ti to odovzdávam a budem rád, keď... To dáme. Ďalšie kolo by som ďalšie kolo. Ďalšie kolo si dám. Ja som veľmi rád, že v RB obce Pusté sady je Jožko. To sú tam dve trúby. Jedna trúba je Jožko, druhá som ja. Keďže sme obec kráľovských trúbačov, tak hej, má to svoj význam. No, trúb teda popravať. Dal som si to zle, ale budem to mať ďalšiu časť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte je tašku dostaneš. Ide mi to vás záležitosť ešte. Všetko, keď pôjdeš do obchodu, aby sme do... Podskoč tým krokom. Ja som tiež hrdý občan našej... Môže si to sem dať povedať. ...malej psi, tak... No len vieš, nám teraz z nás rušia kvôli reklám, však? No. Ale tu spravíme niekto z grafiku. No, tak. Ja ti budem, tu ti budem dávať laket teraz. Áno, asi ho budeš držať. Áno, sekundu. Čaute. A Jožko, poď aj pekným takto. Ja poďkám, no. Ja dám takto zase, aby som mal aj javole, čo? Takže tak. Poďme do Apple. No. A asi potom spoznať im tú lovo. Joži!